Takže čaute ľudia, ja som tu a čože? Je to aj pán Jozef Bufka. Bufka. Však Bufka, hej. Aha. Takže máme tu aj Pateka Bufku spolu so mnou a ideme dneska dať challenge. Kto prejde viac poschodí za 1 hodinu. Minulý rok sme dávali 100 poschodí challenge. Dneska ideme, kto dá viac poschodí za hodinu. Ideme na to. Táto challenge má 3 jednoduché pravidlá. Prvé, musíme ostať v dedine, v ktorej toto robíme. Druhé, schody ku kostolu môžeme používať raz, lebo to je v podstate 10 zadarmo poschodí a nemôžeme opakovať viac trasu ako 3 krát za sebou rýchlo. Dobre, vidíme sa tu na nálasti o hodinu. Challenge začala. Premýšľam, že či pôjdem rovno na schody. Dobre ľudia, takže časové akurát začalo, takže moja taktika je ísť sem hore. Takže, neviem, s nami to vidia, tak budeme viacej poschodí ako Bufka. Na tie schody, hej, lebo to mám veľa poschodí, takže treba ísť do kopca. Neviem, kam pôjdem. Každých 15 minút, preto sme si dali časové na 15 minút, nie na hodinu. Každých 15 minút si my dáme teda screenshot, koľko máme poschodí a potom si to nakoniec dáme o hodinu, keď už tam budeme stretnutí. Kto bude mať teda viac poschodí, vyhral. A ja som si vybral najviac slippery cestu na svete. Ani jak pôjdem, lebo sa tu vôbec nevyznám a neviem, kde sme vôbec. Akože viem, kde sme, ale neviem, jak sa uličky idú, takže... OK, teraz som to asi zrýchlo. Kúkajte na ňo. On rovno ide tam na schody, on rovno používa svoj čip. Takže začínam schody. Využívam si môj prvý power up, vlastne. Lebo to je pravidlo, že iba jedenkrát môžem chodiť schody. Takže kráčam po schodoch. To je masívne. A potom rovno odtiaľ pôjdem na haldu. Boha, som sa zlapol, boha. Som hore. Idem teraz. Tam hore. Pre Boha, to sa šmíka. Asi druhý kopec. Taký fun fact o tejto dedine je to, že vlastne je to strašne veľa smien elevácií, hoci kde. Aj tam, kde sa nám to nezdá, takže to svoje ihrisko je veľa nižšie ako námestie. Let's go, som na druhom kopci, ešte trošku to pôjde hore, potom dole, potom sa objavím pri kostole, takže to je vlastne 10 poschodí, len je to veľa dlhšie ako je to očakávané, takže proste schody sú najrýchlejšia cesta. Takže sedím tu na lavičke, to je lavička. Hej. Trochu oddych si dávam. Idem hore na haldu, lebo musím získať čo najviac poschodí za hodinu. A akú trasu zvolil Bufka, absolútne netuším. To je tá najhoršia vec. Ja netuším, koľko má poschodí. Pravdepodobne ma teraz viac, lebo vyšiel kostol. Neviem. Šialený výhľad. Slnko úplne ide bomby dneska. A tu už máme kostol. Ešte je dosť vysoko. Toto celé je ešte tá dedina, takže máme veľa priestoru. Tak už som v polovici do haldy, ale teda fakt, že tam pôjdem, lebo akože viem, že je to blízko, ale moje nohy už nevládzu. Takže teraz idem inou cestou, idem ešte strmšou, tuším, že? Takže veľa šťastia, ale chcem vám ukázať tento výhľad, akože. Ja som ísť tam hore. A nejdem. Lebo už idem niečo iné. Ty si tým istý, Bufka. Dobre, čaute. Zatiaľ. Teraz idem cez šialený háj. Tam máme slniečko a tam hore kostol. Takže už sa skoro tam. Takých 15 poschodí, keď vidíme túto hore. Takže som hore na halde. Vypýtali sa ma prečo. Ale musel som sa hecnúť. Pozrite, táto tabuľka. Myslíte si, že je to iba obrazok?
ale je to realita. Lavičky to si šupolíšne. Aby som mal energiu šlapať ďalej ešte. Takže tuto je tá vec, táto ulička vedie nikam, čiže myslel som sa vrátiť späť touto uličkou, čiže je to nuda, idem sa. Ha! A to je dole kopcom, takže to je dosť na nič. Ok ľudia, ostáva asi minúta a bude prvý taký mark, kde screenshotové poschodia. Budem musieť chvíľu počkať, nech sa to updatene, ale teda bude to tak a uvidíme, zatiaľ to veľmi tesné. Teda aspoň podľa mňa. Ok ľudia, čo koso, to máme asi 30 sekúnd do konca času, som teraz poslednú minútu len schádzal z kopca, takže by to mohlo načítať tie poschodia. Ok ľudia, takže 3, 2, 1, časovač je opakovať dáme samozrejme. A ideme na zdravie. A 21 poschodí sa 3 a 15. Podľa mňa som posledných 5 minút išiel len z kopca, takže je to férové. 21 poschodí dávame screenshot. A ideme ďalej. A som s 21 poschodiami dosť spokojný. Ináč práve som si pozrel poschodia a mám 24 poschodí, hej. Idem kráčať ďalej. Prečo ma sa mi to nestopuje? Fakt, ma tu toto vystrihni v čas, prosím. Inak tento kopec som v minulej challenge vychádzal 2-krát. A dosť sa to šmýkalo aj vtedy. Tu je takéto nové doly v dedine. Dúfam, že ich môžem natáčať. A tam máme teraz celú dedinu dole. A teraz za to dedinu aj pôjdeme. Mám rád, keď idem dole serpentínami, lebo vidím, kde som pred chvíľou bol. Aj keď idem hore serpentínami, tak vidím, kde som pred chvíľou bol, ale to je skôr také, že sakra, to som len toto išiel, ale toto je, že OK. Takže teraz som šiel takou cestičkou hore. Teraz idem naspäť dole, som si na niečo spomenul na jednu cestičku, ktorá by mi mala pridať aspoň 2 poschodia asi. Mohol som ísť úplne hore. Tam ešte za tým domom je taká cestička. Za tým domom vedie. Ale ja nechcem fakt chodiť tam kilometr, to už tuším, že to už je preč. Máme takých 20-22 minút za nami. Zatiaľ to vyzerá celkom dobre pre mňa. Nechcem sa pochvalovať. Teraz podľa mňa dokážem atakovať 100 poschodí za hodinu. Uvidíme. Teraz idem sem. Aj keď vlastne to je debilina, idem sem. Občas tu chodím na bicyklu, lebo to má taký starý rachtivý bicykel po mame. Ale vlastne toto je najdlhšia rovina, vlastne úplne odtiaľ od námestia, takmer dá sa povedať, až odtiaľ. Takže mi zazvonil budíček, že sme oficiálne v polovici našej prípravy. Ľudia sa na mňa pozerajú. Asi už idem dole a potom idem. Idem, čau. Teraz idem takúto úzkou cestičkou, lebo malo by mi to nadrobiť aspoň jedno poschodie, lebo toto je fakt extrémne dlhá rovina. Dobre, očakávam, že toto je asi moja najhoršia štvrtina, lebo vyšiel som reálne, že jedným kopcom dokopy. Za tých celých 15 minút, to je dosť strata času. Za to som prešiel veľa, ale to sa nerata na poschodia. Takže ešte do konca chcem ísť na schody. To je ten jeden čip, čo môžeme použiť. Jeden taký cheat code. Kostol je ale až tam vzadu. Takže neviem, či to vôbec do 5 minút stihnem. Ostávajú nám 3 minúty do polovice, do presnej polovice. Kostol je už blízko. Extrémne, nie že by som bežal, ale proste som išiel strašne rýchlo chodzou proste. A teda, dostal som sa sem dostatočne rýchlo. Lebo tie domy tam boli tak dosť kaskádovito a nejak som cez nich prešiel ako divnou cestičkou, takže nakoniec som sa sem dostal, takže ešte to stihnem výjsť. A keď sa pýtate kvôli čomu, tak to je kvôli tomu, že som to už testoval. Kúkajte na toto video. A sme tu. Inak už som prešiel viac ako 2 km, takže... Ok ľudia, zabudol som podotknúť, že máme vlastne obedovú prestávku za polovicou, takže ideme na obedovú prestávku, s Búbkou sa to stretieme, naobedujeme sa a ideme druhú polovicu. Ja stopujem časovač, ideme ďalej.
Dobrý ľudia, akurát nám skončila vynútená obedová prestávka. Počkaj, natáčam vôbec, dobre, natáčam. Akurát nám skončila vynútená obedová prestávka a rovno idem hore extrémnym kopcom. Takže sme v druhej polovici na nejaké schody. Idem, hej, schádzam. Takže sme v druhej polovici a ideme ešte šlapať po schodia, hej. Samozrejme. Ok ľudia, takže asi už 6 minút. Máme 3/4 za nami. A momentálne vidím ten obrovský kopec, čo sa rozprestiera na celý deň, no tú haldu. Takže idem vám to teraz ukázať. Už som blízko, nejdem na ňu. Rozhodol som to, že nejdem na ňu. Ale idem okolo v podstate. A potom, áno, pôjdem s čím skôr dole radšej. Takže vlastne teraz idem stade to hore. Tam. Potom plánujem ísť tade. Tie stromy. Dobrý ľudia, takže idem sem. Pôjdem si, nejdem tam. Som skoro na úrovni haldy. Viem, že ukážem až po tú tabulu. Takže hej. A prosím, tady to bolo. Neviem. Zdá sa mi to ako najrychlejšia cesta. Aha, nie, tu som mal prejsť. Vždyť som tam. Takže som tu. Tam som bol pred chvíľou, tak som zaškrtol. A tuto je to vyšlepané. Takže podľa mňa tady to už nikto išiel, možno tady to išiel aj Búvka. Inak ľudia kúkať na túto pánu extrémnu. Ok ľudia, takže som pri takomto jazierku. Teraz je môj plán zojsť dole týmito schodami, nie hore týmito schodami. A ísť tam hore. Tam v tej chate. Potom tam sú tie telefónne, vlastne tieto, to je vidno, vlastne takéto, sú tam také telefónne slupy a tade je cestička podľa tie domy. Potom sa vrátim späť po tej ceste dole, takže uvidíme, či mi to vyjde. Idem týmito schodami. A taktiež nám ostala približne minúta, tesne viac ako minúta. Čože? Nie, není šanca. Čože? Čože? Matu! Ja neviem. Ja som šiel... Ty si odkiaľ šiel? Ty si šiel odtiaľ? Lebo ja idem teraz tam. Jaj, no tak ja... Minútu máme čas. Začínam časovač. Veríti, to sa jak stalo? Ja som šiel akorát volať, že ako sa má, že kde je. A dostretnem ho, on uteká dole nejakých susedov a teraz idem touto uličkou krásnou, takže... Teraz idem touto cestou hore, idem tady a teraz potom pôjdem touto cestou dole. Späť sem, takže ideme na to. To je nádhera toto. Je to ešte krajšie v realite ako na videu. Dobre ľudia, takže mám asi okolo 50 poschodí, takže uvidíme, či mi to vydrží na to, aby som porazil Búvku. Teraz idem hore kopcom, ktorý som išiel aj približne na začiatku. A ideme teda hore až k tomu domu, potom pôjdeme hore. Potom sa vrátime vlastne tam dole, približne sem. A to je absolút cinema, ľudia. Čože? Je to celé zľadu. Absolút cinema. Takže ešte 15 minút do konca, presne. A ja už som tu na námestí. Idem si dať ešte nejaké rýchle poschodia, hej. Pobehám asi ešte jednu uličku a už sa tu stretneme. Takže táto challenge zatiaľ bola dobrá, hej, už takto ku koncu síce. Ale challenge je zatiaľ dobrá. Asi to vyhrám, uvidíme. Čaute. Takže mám tu aj secret skrátku, ale sa nachádzam pri takomto domu. A tady to. Je taký chodník. Takže tady prejdem. A som rovno tam hore. Takže som už tu na hore, idem strmou cestou. Tam máme kostol. Neviem, kde je Búvka. Možno by som ho tu mohol ísť stretnúť.
uvidieť v respektíve. Neviem. To je nejaký zabudnutý kozák. Takže a teraz som pri kostole vlastne a idem ešte. Nie na hodu, idem inde. Idem takou nejakou. Už som dosť hore. Už sme nad posledným domom takmer. Teraz skôr pôjdeme popri týchto telefónnych slupoch. Potom sa vrátime približne na úroveň kostola. Teraz sme nad kostolom trochu. Nie nad vrcholom, ale sme nad tou cestičkou, takže uvidíme, či to dokážeme vyhrať. A ostáva nám 8 minút, toto je tesné. A tuto nad kostolom extrémne všetko vysvietené. A neviem, kde teraz je búvka. Uvidíme, čo sa stane tam dole. Sa stretneme asi o 6 minút. Ideme ďalej. 6 minút dokonca, tam máme posledný dom. A teraz sme tesne nad ním. Nezdá sa toho sme. A túto stačí si dole, sme rovno nad ním, potom dole rýchlo a niečo našlapať, uvidíme, čo ešte vymyslím. 5 minút dokonca ideme dole touto strmou cestičkou. 1 minúta 50 sekúnd, toto je šprint. 1 minúta 20 sekúnd, ja utekám hore. Doslova. Ty vole. 50 sekúnd. Idem dole. Máme asi 3/4 minúty. Ešte skúsim vidieť. To je búvka. Tam dole ide. Matu! Koniec už je. Koniec. Oficiálne hodina prešla. Koniec. Takže oficiálne koniec tejto challenge hodinovej. Na to, ako sa cítiš. Ale cítim sa, keby som práve mal sneh v topankách, lebo mám sneh v topankách. Ja som práve nedostal vôbec v tých topankách. Matu, vieš, jak som šiel? Jo, ideme si ukázať, koľko máme poschodí. Ja som na strave a to som začal asi až po 500 metroch cca, takže viac ako 4 km. Takže ľudia finálne mám 71 poschodí minus 8, čo je 63. A ty? Ja mám 71 bez odratania. Sme remizovali bez odratania. Ale odratáva sa mne 8, Búvkovi 14. Takže ty máš 71 Nie. minus 14 rovná sa. 57. Takže nakoniec to bolo o 6 poschodí, veľmi tesné. Uvidíme, či toto ešte budeme robiť, lebo za mňa to bola celkom sranda, čo myslíš? Akože nohy mi nebudú fungovať ďalšie do začiatku školy asi, ale ešte na tým popremýšľam. Takže nemôžeš sľubovať. Takže vidíme sa v ďalšom videu.